Boha, to skáče ako divé. Víš, že to... Boha, jak ma rozskákalo. Čo je? Tam máš za odskoky. Zdivené. Zadok? Hej. Hej, zatiaľ dobre, tak tu nemáš to zle. Hej, asi. Poď. Takto. Dobre, ideme. Dobre. Hej. Hop. No. Ja. Tu je ten dropík. Masívne som ho dropol. No a teda? Teraz to máme kde španovať? Doľava či doprava? Doľava, Vary. Brzdí to, len má strašne ďaleko brzdí. Boha, maličky mám dojebané. Ja ešte maličkého máš. Dobrý prach. Skoro som išiel na plamičku. Jasné. To? Už lepšie brzdí. Hej. Dosahuj, hej. No, tu bude tá otočka taká však. Aj, ide do piče. Tak hlavne nestoj, proste choď do toho, lebo zastaneš ty. Otočka nie, ale ja tá otočka s tým... Hej. To je až jedno, až druhé, až potom nasleduje. No, neviem. Potom traverse. Paráda. Dneska to ide.
Á, výborne. Paráda, že? Aha. Jako teraz úplne... Čo? A kde vidíš trail? A. A? No na moju veru. No. Tam doprava. Poď. Paráda. Aj. Nám tu má dali akože, aby sme nejak... Pachaj. Priamo tak. Ha? Myslím si, že sme ho trafili. Hej, vyzerá, že tu fakt tohto roku nikto nebol. Kde bol? Hej, to je ono. A to sme už tu. No, vidá. A prečo sa nejazdí? Bude parádny. Že je dobrý, no lebo je zajebaný. Ďalej, keby sa jazdil. Nie, ďaleko. Tu. Takto ďalej, keby si išiel. No viem, prídeme na zvažnicu. Takže vlastne, buď prídeš z tejto strany na túto trať, alebo z tejto. Ale to je pekné, že? To bol... To bolo popičie, lebo nebolo to krásne strojky, no. Len to nebolo očistené. No, dobre. Ideme na to. No poďme. Do tých šutov. Tam to bude zajebané od tejto. V pohode. Dobre ideš, dobre. Či? Je tu doprava, ako stojíš. Čo si to bol? Ne? No nie, ono to zarastá. Tie prvky tiež tam boli. Takúte. Au. Vystúpi na bicykel. Čo ti pere? Je to vyššie.
Á, som mal hore sedlo. Tu si mal skočiť. Si mal skočiť. Hej. Hej, chytil pokr... Poď, poď. Ale... Tu. A patrz. Tu bude peskobojka. Štorkoviska. Štorkopieski. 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 Ruplo mi v trencľoch. Dobre, už stojím dobre, lebo som stal ako pič. Hlava dolu. Noha dolu, na jednej nohe. Dobre. Fuj. Dobre. Tak, že prudké, ale že prudšie. A po listoch. Dobre. Dobre. Ukáž. Dobre. A zatiaľ iba rozbieha. Ale dobre. Alebo ešte. Ivo ide. Čo? Tak ja idem. Fú. Čo, Dobre. Bez. Hej.
V tých skalách som dal takú roznožku. Tak, po poznávacej ceste po okolí sme znovu na traili. Ivo zase využil moju nepozornosť. Teda padne náznak, či poďte. Chceš sa bicykli proste. Čo, toto môžem ísť aj prvý pre istotu, chceš? No poď. Lebo tu už viem, že sa hádam. Či? Kokos. Dobre, idem. Nevedel som kadiaľ. Čo si to tak zabral? Nevedel som kade. Ale dobre, tu sa vyjebal mladý Peťo, takže dal som to aj ja už. Hej, na ten strom ma rovno nasmerovalo. Aha. A už si nabrzal, že už ideš točiť. Už sa nedalo. To musíš bicykel nahnúť. Všetko nahol som, len ma otočilo zase takto, aby som obišiel strom. A už som to nedal. Tu na gestopa. Hej. Ale masaker, ale dobre to dá, povedz. To bol len taký... Vždycky som to tak jebal, a teraz som to vyskúšal takto aj tak nech prach. No poď. Poď, nemudruj. Paráda. Poď, ale hýbaj ty hlavne. Dobre. Opa, sa rozbehol ako diviak. Dobrá. No škoda, že som tam vystupoval, aby to mohli dať pekne na záťah. Na budúce si vyskúšaš druhú stopku. O to nejde, len bol som 5 metrov od stromu, vrem idem takto. Nazdar, díkes.
Super. Silné, čo? Á. Čakajte, tam ľudia. Ha? Pustili? OK, ďakujeme. Kokos, čo sa mi driape? Trencle asi.